Zdravím vás všetkých, s vami je Boost Hokej a dneska si ukážeme stretchingové cvičenia a trochu kompenzačné cvičenia, ktoré si môžete robiť po tréningu. Ideme do tých prvých cvičení. V tom prvom cvičení ponaťahujeme si hamstringy, zadnú časť bedra. Posadíme sa na zadok, dáme sa do takéto pozície a budem sa snažiť čo najviac pritiahnuť k tej vystretej nohe. Môžem si chytiť kľudne aj špičku. Tie cvičenia po tréningu by mali byť viac statické, ale samozrejme, keď ste skrátení, tak môžeme to robiť trošku aktivnejšie a budeme, tak ako môžete vidieť na videu, trochu pružiť dopredu dozadu. Trošku si natiahneme ten sval, uvoľníme a ideme do toho znovu. Výborne, ideme si vymeniť teraz stranu. Takisto ľavú pokrčíme a budeme sa naťahovať k tej pravej, ktorá bude vystretá. Výborne, môžeme prejsť na ďalšie cvičenie. Na začiatku takisto si trochu ponaťahujeme ten hamstring, ale potom už prejdeme hneď na to ďalšie cvičenie. Dobre, v tom ďalšom cvičení zachováme si toto posadenie. Budeme mať jednu nohu v 90 stupňovom uhle a budeme sa snažiť natiahnuť vonkajšiu časť bedra. Teraz, tak ako ukážem na videu, mali by sme cítiť tento sval. Keď ste poskracovaní, kľudne môžeme začať tým, že sa oprete o ruku a postupne sa budete posúvať nižšie a nižšie. Jeden malý detail, na ktorý by ste mali dávať pozor, aby sa vám moc neodlepovalo to koleno. Chceme čo najviac to koleno nechať na zemi, keď sa trochu odlepí, nevadí, ale aby nám ten sval sa naťahol, potrebujeme, aby to koleno bolo čo najbližšie k tej zemi. Výborne, vymeníme si strany teraz. Znovu môžeme si vyskúšať, ponaťahujeme ten hamstring. Môžeme si vymeniť aj ruky. A prejdeme hneď na to ďalšie cvičenie. Výborne, prejdeme na ďalšie cvičenie
A teraz si ponaťahujeme prednú časť toho bedra, quadriceps. Dáme sa do tejto pozície, kľakneme si, prisadneme si päty a budeme pomaličky v podstate sa budeme snažiť láhnuť dozadu. Musíme si dávať pozor, aby sa nám od seba nedali nohy preč, čiže snažíme sa ich držať čo najbližšie k sebe. Keď sa vám podarí, kľudne si môžete aj lahnúť dozadu. Keď nie, tak môžete robiť ako ja na videu, že sa oprete o ruky a pomôžete si. Výborne, môžeme prejsť na ďalšie cvičenie. A tentokrát si ponaťahujeme priťahovač. Dáme sa do takéto pozície. Klakneme na jedno koleno, druhá noha bude vpredu. Chytíme si tú zadnú nohu z tej istej strany. A teraz pomaličky budeme prenášať naše ťažisko dopredu, na tú prednú nohu. Tak ako ukazujem na videu. A samozrejme, čím viac sa dáte potom na tú prednú nohu, tým viac budete cítiť, ako sa vám naťahuje ten priťahovač. Výborne, môžeme si vymeniť teraz strany. Chytíme si tú zadnú nohu a takisto budeme si prenášať ťažisko na tú prednú nohu a pomaly sa posúvať. Výborne, môžeme si prejsť na ďalšie cvičenie. Chytíme si tú nohu zo spodu a budeme sa snažiť pritiahnuť čo najviac ku hrudníku. Budeme sa snažiť natiahnuť gluteály. A hneď z tohto cviku môžeme prejsť na ďalší. Tým spôsobom, že si chytím ľavou rukou pravú nohu, pravú ruku položím na zem a hlava mi bude pozerať za pravou rukou. A tú pravú nohu si prehodím na ľavú stranu. Teraz podstatné je, aby som sa snažil položiť tú lopatku na zem, teda nechať tú lopatku na zemi a zároveň ťahám to koleno tiež na zem. Toto cvičenie je na uvoľnenie chrbta. Môžeme prejsť teraz na druhú stranu. Takisto do spodu kolena si chytíme tú nohu. Dávajte si pozor hlavne, aby špičky pozerali do stropu stále. Snažím sa čo najviac pritiahnuť to koleno. Teraz prejdeme na ďalšie cvičenie. Takisto prehodím koleno, snažím sa ho ťahať na zem a dávam si pozor, aby sa mi neodlepila lopatka. Chvíľku si oddychneme a môžeme si teraz prejsť na ďalšie cvičenie. Dáme sa do pozície 90-90, ako môžete vidieť na videu. Takisto
si ponaťahujeme teraz tie gluteály, konkrétne tej pravej nohy. Musím si dávať pozor na to, aby som mal celú vrchnú časť tela, trup stočený k tej pravej nohe a aby som sa príliš nehrbil. Čiže natočím sa a teraz sa budem snažiť dať na tú prednú nohu, pokiaľ ma to pustí. A mal by som cítiť, ako sa mi naťahuje ten sval. Chvíľku si to podržíme. Výborne, a teraz si môžeme vymeniť stranu. Paráda, prejdeme teraz na ďalšie cvičenie. Kľakneme si na jedno koleno a druhá noha bude vystretá. Budeme sa snažiť ponaťahovať teraz triesla. Dáme sa do tejto pozície, ako môžete vidieť na videu. Čím ďalej dáte tú vystretú nohu, tým viac budete cítiť to trieslo, konkrétne u mňa tej ľavej nohy. Kľudne môžeme do toho pridať pohyby vpred-vzad, aby sme sa dali do iných uhlov a budete to samozrejme trošku inak cítiť. Vymeníme si stranu. Výborne, a keď teraz sme si pripravili ten sval z obidvoch strán, môžeme si to spojiť, pôjdeme na obidve strany naraz. Dáte sa do takéto komfortnej pozície a vašou úlohou je sa iba v tej pozícii udržať. Kľudne si môžete vyskúšať, tak ako ja, si dať lakťa na zem. A toto je vlastne na dnes všetko. S vami bol Boost Hokej. Ďakujem vám všetkým a dovidenia.